Vítajte pri rádiách, milí poslucháči. Sledujete pravidelný piatkový UV hovor. S naším dnešným hosťom vás presvedčíme, že pamäť má skutočne omnoho väčšiu kapacitu, ako si myslíme. Človek, ktorý si dokáže pamätať množstvo udalostí a priradiť k dátumom konkrétny deň v týždni, je dominikánsky kňaz páter Hilár Jozef Štefúrik. Vítajte u nás. Dobrý večer. Vy v týchto priestoroch nie ste prvýkrát, ako som sa dozvedela. No nie, už som tu bol dvakrát. Ešte za socializmu, keď som vystupoval v TKM, Televízny klub mladých, to bolo 13. apríla 1989, tak to bolo prvýkrát. A potom druhýkrát som tu bol v rádiu Lumen, bolo to pred 10 rokmi, 4. augusta 2002. Čiže dnes som tretíkrát. Predpokladám, že aj dnešný dátum bude už natrvalo zapísaný vo vašej pamäti. Ja ešte teraz v úvode doplním, že za mixážnym pultom je kolega Robert Majdák a reláciou vás bude sprevádzať redaktorka Mária Čigášová. Všetci v štúdiu veríme, že sa na 11:30 staneme vašimi spoločníkmi a prežijeme jeden pekný večer. Vítajte pri rádiách, milí poslucháči. Ku sebe vábiš a cítim, ako práhnem po ich zľúbaní. Túžbou, jak tebe, tak tiež horím a cítiť sa láskou chcem po dlhom strádaní. Lásku mi daj, veľmi túžim sa dať, nič neodmietaj, nechcem sa oddať, ja neublížim ti, ja viem to, áno, veľmi verím, láska, si sa mnou, ovocie ti svoje dávam, skús ho prijímať s dôverou. Veď najlepšie, čo mám, ti dám, tvojou som nádejou. Si med plás, tak sladký, že tíši žiaľ, víno, čo rozpáli tvár. Tiež ty, láska, máš svoj pôvab, vieš, si nádherná. Ach, či si len veľmi krásna, to ty sa veľmi páčiš všetkým. Áno, lebo všetko dávam, tak stále si so mnou. Chválou právo mi srdce jasá, veď viem, že nie som sám, i tvojou zásluhou. Piesňou tiež moje plesá, veď dvíham tvár viac k výšinám s tebou. S tebou byť chcem, nič nerozdelí, už neodídem, sa cítim miery, srdce som dal, ja z môjho tiež nenechám, nič si nenechám, láska, si sa mnou, ovocie ti svoje dávam, skús ho prijímať s dôverou. Veď najlepšie, čo mám, ti dám, tvojou som nádejou. Tok mnohých vôd ju neuháša, viem, láska zachráni tvár. Tiež ti sľúbim, že budem ju brániť od neverí a chmár. Ja viem, ju nič neuháša, a ja verím, že ju faktu bránim. Áno, lebo všetko dávam, tak stále si so mnou. Láska, si sa mnou, ovocie ti svoje dávam, skús ho prijímať s dôverou. Veď najlepšie, čo mám, ti dám, tvojou som nádejou. Lásku tu nič neuháša, a ja verím, že ju faktu bránim. Áno, lebo všetko dávam, tak stále si sa mnou. Ovocie ti svoje dávam, skús ho prijímať s dôverou. Veď najlepšie, čo mám, ti dám, tvojou som nádejou. Lásku tu nič neuháša,
veď najlepšie, čo mám, ti dám, tvojou som nádejou. Sa stretávame, páter Hilár, naživo v Košickom štúdiu, takže hneď poviem našim poslucháčom, že ak budú mať nejaké otázky, môžu ich SMS-kovať, zatiaľ teda, na košický mobil 0914 186 229. Neskôr samozrejme budú môcť aj telefonovať k nám do štúdia na pevnú linku. Tu zverejníme trošičku neskôr. Vy ste zaujímaví nielen tým, že teda máte neskutočnú pamäť na dátumy a udalosti, ale aj tým, že vy ste do rehoľa vstúpili ako 16-ročný, v podstate ešte ako nedospelý človek. Čo alebo kto vás ovplyvnil k takémuto vážnemu rozhodnutiu? Tak tu zajdem až do roku 1969, lebo tam sú vlastne počiatky rehole. Keď som mal 13 rokov, v zbore pôsobil pán kaplán Jozef Tandara. To je budúci potom páter Hyacint, ktorý tu bol známy v Košiciach v 70., 80. a 90. rokoch. A si pamätám na takú situáciu, viete, skutočne tam to začalo. 4. august 1969 on ako kaplan zobral ministrantov do Petrovian a on vtedy sa už zaujímal o rehole. A dominikánska, františkánska, to rehole miláčkovia boli. No a on nás zobral, že chce tam prejednávať s jedným pátrom dominikánom, či by sa nemohlo niečo uvažovať o budúcnosti dominikánskej rehole. Keďže rok 1969, ja som mal 13 rokov, viete, asi pamätám, bol veľmi krásny a bola sloboda. Doslova bola náboženská sloboda, takže bolo to možné čosi robiť. No a my sme tam prišli, ja som tam prvýkrát videl dominikána, pátra Gregora Amoroza Hajdu a sestry dominikánky. Oni pôsobili v tom ústave, čo sa starali o tých retardovaných, dospelých. No a tam to vlastne začalo, dokonca tam mám takú pikošku, keď jedna z tých retardovaných žien mi ukázala na mňa, že budem kňazom. Tak som sa zimomriavky ma prešli a teraz, ale ja som si povedal, predstavte si, vtedy som mal 13 rokov, že však ja chcem byť kňazom. Už 13-ročný som bol rozhodnutý pre kňazstvo. A potom tento kaplan Jozef Tandara, teda budúci páter Hyacint, viete, on nás viedol, veľmi zaujímal sa o históriu, mali sme pekné stretnutia nedeľné popoludní, a takto ministrantské. A ako si potom ma doviedol k tomu, že som vstúpil do 3. rádu. A som bol mladý, samozrejme z gymnazista, 16-ročný. Stalo sa to v Prešove 13. januára 1973. Ja som s tým súhlasil, lebo som chcel byť v takom spoločenstve Dominikáni, trošku o reholiach som vedel, ale ten posun bol ako do rehole, do toho terciárskeho rádu, do 3. rádu. Lebo máme prvý rád, to sme my muži, druhý rád, to je prísny ženský, momentálne na Slovensku nie je, a tretí to aj laici môžu byť. A teda my sme boli ako chlapci. Takže vy ste ako keby medzi laikov vstúpili. Áno, ja som medzi laikov v tom čase, áno. V 73. roku, aj s jedným ešte chlapcom z gymnázia, bol to Janko Helmeci, dostal meno Rajmund, no a ja som dostal meno Hilár. A zvláštne je to, viete, že práve to bolo 13. januára, keď bolo Sviatok svätého Hilára. Vstúpil som do 3. rádu dominikánskeho a dostal som to meno Hilár. A potom som sa pýtal pátra Gregora, že prečo mi dal to meno. Hilár, svätý Hilár z Poitiers, to bol biskup v 4. storočí, pôsobil vo 4. storočí z Francúzska, Gália vtedajšia. A on mi potom povedal, že boli tu moji niektorí spolužiaci z gymnázia, tak na taký rozhovor, pohovor, a on sa pýtal na mňa, že akú mám povahu. A oni povedali, že tento môj spolužiak Janko Bušík tam bol, alebo kto to bol, a hovorí, že má takú veselú povahu, tak hľadal svedca, ktorý je buď veselé povahy, ako historicky, alebo to meno znamená veselý. A Hilarius, to je z latinského, znamená radosný, veselý. Tak preto som dostal to meno. Takže vás do rehole predurčili ako veselého. Tak, áno. Ale viete, čo je zvláštne, to o tom, že ja som do tej rehole, teda do toho 3. rádu vstúpil v tom 73. roku a potom som sa rozhodol pre
pre prvý rád. Tajne, samozrejme. Rehole boli zakázané, nie zrušené, ako sa hovorí aj niekedy tak dejepisne, že rehole boli zrušené. Nie. Rehole nemôžu byť zrušené štátom, pretože neboli založené štátom. To je vec cirkevná úplne. Zakázané boli. V 50. roku, ako vieme, z 13. Ich pôsobenie bolo 14. apríla 50. Áno, pôsobenie bolo zakázané, nezrušené. Zrušiť môže iba cirkev, hej, a teda kto je kompetentný na to. No a tak vstúpil som tomu tajne do rehole 15. februára 76 a v takom prípade my mladí, ktorí sme boli terciári, teda v tom treťom ráde, tak predstavený nám menil to meno. A v mojom prípade mi to nezmenil. A povedal mi to až skoro o 20 rokov neskôr páter Atinas Gabura, ktorý dnes žije, to je spolužiak Gustava Husáka z gymnázia a má dnes 97 rokov. Teraz 17. januára mal. A ešte funguje normálne v kláštore vo Zvolene. To ja som povedal, také dal som mu privlastok, keď som o ňom trošku písal, že je to Boží nezmar. Také pekné vyjadrenie na ňo. No a on povedal mi, vieš, brat Hilár, páter Gregor ma prosil, aby som ti nemenil to meno. Tak ja som ti toho nezmenil, ja som ti ho nechal. Tak ho máš, to dnes ho budeš mať stále. Takže tak som sa dostal k tomu menu Hilarius ako páter Hilár. Takže 13. januára mám meniny oslavím. No, bol to svetec, ktorý sa vyznačoval tým, že bojoval v 4. storočí proti bludu arianizmu. Arianizmus bol blud, ktorý popieral božstvo Ježíša Krista. Svätý Atanás bol taký veľký bojovník proti tomu na východe a svätý Hilár na západe, keďže on je z Gálie a takto. Bol aj poslaný preto do Vínlandstva. A zvláštne je to, že on ako pohán, ale taký, viete, slušný pohán by som povedal, a veľmi, že bol taký zlatý chlapec, mám taký životopis o ňom trošku podrobnejší, tak študoval a nebol spokojný s tým, čo bolo. Ináč rodičia boli tiež také, neboli takí vyslovení pohánia, že teraz proti Bohu, ale on začal študovať písmo sväté v 20. roku svojho života a 17-ročný sa oženil. Mal dceru Abru a tá 17-ročná mu zomrela. Bola chorá v jeho prítomnosti a ja som 17-ročný už takmer vstúpil do Dominikanskej rehole. To také zvláštne je to. No. A ako ste mohli pôsobiť v tom socializme v reholi? To si neviem ani predstaviť. Vy ste mali civilné povolanie. Civilné. Ja som, tak keď som vstúpil do toho 3. rádu, v tom 73. roku som chodil na gymnázium. A potom som chcel ísť do seminára. Ja stále tvrdím, mám kňazské povolanie. A do rehole som bol cez to povolanie, po ktorom som túžil, tak vedený kňazmi. Tým pátrom Hyacintom, potom prvý ako vstúpil v 71. Potom ten páter Gregor, čo by dal meno, a páter Aquinas, ktorý chodil zo západu z Bratislavy, nás navštevoval. A keď sme ešte na tom gymnáziu boli, tak sme sa stretovali u pátra Gregora v Prešove. Raz za 2, za 3 mesiace, ja vtedy v tých rokoch 73, 4, 5. A potom som išiel maturovať, v 75. som maturoval a on sa ma niekoľko mesiacov pred maturou, zoberme pol roka, ešte skôr, v 74. na jeseň, on sa ma pýtal, že Hilár, chceš ísť do seminára? A ja hovorím, áno, ja chcem byť kňazom. A on mi povedal, no ja ti neodporúčam. A prečo, oče? Lebo tam sú špicli. V seminári? Áno. A ja som nebol ani tým prekvapený, čo mi povedal, pretože on nás veľmi informoval, čo sa dialo na Slovensku. Viete, tu po strane náboženské, politické, všetko, on to sledoval všetko, viete, takže a teraz, oče, tak ako s môjim kňazstvom bude? No on hovorí, môžeš ísť, ale ja ti neodporúčam. No keď vstúpiš do rehole, potom uvidíme, to Pán Boh zariadi. Tak ja som skutočne nešiel do seminára a teraz čo budeme? Tak na vysokú školu som uvažoval, že ja som tak na jazyky trošku, že nemčinu, slovenčinu. Potom na filozofickú do Prešova. Máme to známych a tak. A potom povedal, víš, brat Hilár, nic z toho nebude, lebo to, vieš, tvoj otec, keby bol komunista, tak to ešte, ale tvoj robotník, tak to nemá malá šanca. Tak hovorí, vieš, máme známych tam v Košiciach a ty si taký knihomník, knihomol, nešiel by si na
na nadstavbu, na Knihonickú nadstavbu, tu, to bolo na Ráškeho ulici, tu v Košiciach pri Hutníku. A hovorím, no to by som šiel. No tak ti to zabezpečíme a pôjdeš na skúšky nejaké takto. Tak som nešiel na vysokú školu, ale išiel som na tú nadstavbu Knihonickú a tak som tu mal to dvojročná, 75-77, som bol tu a medzi tým, toho 15. februára 76 som vstúpil do Rehole. Tak najprv, ako do tej maturity sme sa stretávali, viete, tak raz sme prišli raz za 3 mesiace do toho Prešova. To bolo na ulici 29. augusta číslo 5. V 26. oktobra minulého roku som bol v Luxe a to je pár metrov od tejto ulice. Práve som tam hovoril vtedy, keď som vystupoval v Luxe. No a tak sme sa takto stretávali a potom už viete, keď som už išiel na tú nástavbu a už som sa pripravoval na vstup do Rehole, už som nechodil domov tu z Košíc, keďže som tu študoval, viete, každý týždeň. Najprv ešte po týždni, po dvoch, potom už po mesiaci a takto. A potom som vstúpil tajne do Rehole. A tajil som, hoci som potom mamke povedal, aj tak rodičom, súrodencom nejako ani nie, mamke, že som reholník, tajný reholník. Toto som mamke povedal. Tak ona vedela, že ja som nejaký hilár, mám meno Hilár, mamka o Rehoľa vedela toto. No ale raz potom prišli, počas tohoto dvojročného pôsobenia mojom tu v Košiciach, raz prišli rodičia do toho Prešova, na tú ulicu, aj babka jedného brata a chceli vedieť, kde to my tu chodíme. Prišli si to overiť pre istotu. Viete, toto, no a ten páter Gregorín to tak pekne vysvetlil. Viete, aj jasne, ale aj zaobalenie. Musel aj jedno, aj druhé. No, ale čo bolo, viete, teraz problém v rodinách, teraz, keď ma počúvajú z rodiny, niekto aj takto, oni už to už vedia, lebo to už po 90. roku sa to už prevalilo, zosýpalo. Tak viete, taká vec, že no, bratia, musíte si uvedomiť, že ste reholníci a že už domov nepôjdete často, ani na Vianoce. No to bol šok, viete, tak pre nás niektorých. Hoci pre mňa ani nie, ja som povedal, keď mám tu byť na Vianoce, tak budem. Len som trpel pre rodinu. Nesmel som povedať. A teraz, čo mama povie? Toto mama, viete, otec nebude vedia. No kde je? Kde je Jožko? Viete, súrodenci, švagrina, prišiel šváger. Kde je? Na Vianoce som nebol, viete. A potom, ja som nebol v 77. No, bol som na vojenčine, v 8. Takto 4 Vianoce po sebe som nebol doma. Na štedrý večer. To už bolo asi podozrivé. A už bolo podozrivé. Už sa pýtali do toho, viete, potom mi sestra hovorila, Marienka mi hovorila, vieš, mamke sa pýtali tu z rodiny, mamka sa stočila a plakala. V izbe. No viete, áno, ona vedela jedine, áno. Ona jediná tak vedela. Takže potom, viete, som potom hovoril, ten páter Gregor ale v 79. roku zomrel. Tak my sme aj tak chodili a potom sme povedali takto, ja som povedal takto. Teta Lenka sa nám starala, to bola sestra toho pátra Gregora. Ona starala, my sme prišli, jedenie, všetko, alebo tam sme aj prespali, duchovné cvičenia sme mávali, viete. A už tam sme sa potom stretávali tak už častejšie. A páter Aquinas chodil zo západu ku nám. Ešte, také to bolo, že jak to bude vyzerať, tak tie začiatky. Trošku sme tam začali filozofiu, si pamätám, študovať, tak prišli tam niektorí kňazi alebo odborníci na to. Tak to také začiatky boli. Ale potom som povedal, keď páter Gregor zomrel, ja som prišiel z vojenčiny, že teta Lenka, my budeme tu aj ku vám chodiť, aj urobíme to tak kompromis. Aby to doma, aby bolo, jak sa hovorí, aj vlk, city, aj barán celý ovca, viete, toto tak hovorím. Vianoce idem domov, na Veľkú noc budem tu. A opačne, a tak to budem. A tak som to robil nejako. V tie roky, 80. roky, viete. A potom som povedal doma takú trošku pravdu, že vidíte, ten Jožko Šalapa, ktorý bol, viete, reholník zo Zborova tiež, a on tam býval, s tou detou, len on sa o ňu staral. Ten zomrel, viete, on sa staral. Tak sme už potom mali aj takú podmienku, ale toto, že aha, však ideme ku nemu, on je sirota. Tak to už bolo také zahálené, viete, už toto už. To obdobie socializmu. Ale napríklad, viete, v 81. roku môj otec mal 60, si pamätám, 25. júna a teraz na 60 som bol doma, ale potom oslava bola, to bolo vo štvrtok. Ale potom sme
oslavovali v nedeľu, alebo v sobotu v nedeľu. A už som nebol, lebo som mal duchovné cvičenia v Prešove. Pater, že máme prísť, že tak nebudeš tu, viete, a mi bolo smutno. Áno, takže otec nevedel, že otec nevedel, trošku vedel, on potom otec prišiel tam maľovať ten dom, keď sa presťahovali sme potom z tej ulice v Prešove tam ku veži na Revolučnú ulicu a on tam maľoval. A on potom tam bolo tak podozrivé, to starom vidie, čo to tu kaplnka nejaká je, to sú hotoví kňazi nejakí. Tam on tušil, začal tušiť, že asi, on vedel, že on aj tak vedel, oni vedeli, a viete, aj zborové vedeli, že som ako chlapec chcel byť kňazom, tak zborovčania vedeli, takže aj doma vedeli. To zase tak bola atmosféra, že ja asi tým kňazom budem, ale viete, neženil som sa, roky išli, mal som 25, 6, teraz, tak čo je? Tak mamka vedela, že som reholi. Áno. A oni bolo to zastreté im tako. My sme sa tu, páter Hilár, zišli aj kvôli tomu, že si toho neskutočne veľa pamätáte. Kedy ste si uvedomili, že vlastne v podstate v pamäti vám zostávajú všetky udalosti, ktoré ste zažili, dátumy? No, bolo to na gymnáziu. A zase ide v tomu 69. roku, zvláštny ten rok je, a nádherný rok pre mňa, si veľmi ho pamätám ako 13-ročný. A ja som si robil výpisky, viete. Ja som archivár. Kde čo sa stalo, viete, nejaké rodinné udalosti. V škole som bol na ZDŠke, na gymnáziu, na knihovníckej. No a som veľký futbalista. Športovec ako a futbal, hokej. Viete, a som si značil. Ja som začal hrať za zborov futbal v 71. roku, za dorast. A už poďme, všetky výsledky, toto a potom o rok, kde to sme hrali? A tak, a roky pribudali. Ja si napríklad jednu sezónu teraz ešte pamätám z roku 72-3. Všetky zápasy skoro. Takmer všetky. Aj výsledky? Aj výsledky. Vážne? To je neuveriteľné dačo. Viete, aj zostavu hráčov. Aj zostavu, možno by som to vedel, tak menilo sa to, zostava aj toto, ale výsledky predstavte si a takto. No, a chcem aj povedať toto, čo bolo v 69. Ja po vzore svätého Dominika Sávia, to bol môj veľký vzor. A z okolností, viete, svätý Dominik Sávia sa narodil 2. apríla 1842 a ja som 2. apríla bol krstený. No, tie dátumy nejako vám sedia všetky v živote. Dominik Sávia zomrel 9. marca 1856 a ja som sa 9. marca narodil. 1956, 57 ako zomrel. Áno. Ako 15-ročný. A viete, toto, čo on robil ako chlapec, napomínal tam, hej, jak hrešili chlapci, toto, hej, tam pozerali všelijaké časopisy, neslušné toto, tak ja som si zaumienil ako vtedy 13-ročný, že keď niekoho napomeniem, keď sa previní proti druhému Božiemu príkazu, že spomeniem meno Božie nadarmo, tak si poznačím do kalendára. To dnes mám odložené kalendáre z roku 69, 70, tam mám druhý Boží príkaz, viem, že som niekoho napomenul. No, niekedy nebolo to ľahké, viete, napomenúť napríklad ja ako 13-ročný, 50-ročného, ktorý tam nadával, alebo čo. Keď som mal odvahu, tak som to povedal, hej, alebo tak som si značil, viete, a toto tam, kde si už od tých 13 rokov, 14, záznamy som si robil. Záznamy. Najprv to bolo, hej, v rámci toho, že som napomínal niekoho, takto náboženská oblasť. Potom futbal, viete, toto bolo. Potom hudba prišla, hej. Jak som si obľúbil tú skupinu Deep Purple a toto, viete. Keď jakú skladbu som počul toto prvýkrát, viete, to bolo. A to hneď, toto som počul, toto, takisto Šnúra, koncerto, čo si pamätám viete, z rádia, jak som počul na poľskej stanici. Skladby, aké išli, ktorý deň ešte hodina. Minútaž. To je, a toto som si ukladal do hlavy aj tak spontánne. To nie, že teraz som zobral zošit a som sa učil. Teraz sa učím, chcem vedieť, keď toto. To je spontánne. Tí pribudali a teraz ako gymnázista som zistil, že už roky si dozadu pamätám. A čím ďalej to išlo, v tých 70 rokoch okolo 20-ky a ďalej na vojenčine som si to všimol, že a zase dozadu pamätám a tak tým viac som si začal ako si aj to pamätať tie udalosti, čo išli, prítomnosť a ďalej. A predstavte si odvtedy 74., 5., 6. rok, tak to začalo tak dosť už silne, by som povedal. A dneska je 2012. A tie roky, 80. roky asi najlepšie poznám. 80., 90., no to storočie teraz takisto. A čo si pamätám, viete? Náboženské udalosti. Hej? Rodinné udalosti.
Potom, čo sa stalo, keď som bol v škola ma zaujímalo, hej, aké to bolo, čo všetko na gymnáziu na tom. Keď som prišiel do zamestnania, v zamestnaní plno, všetko možné, kde sme išli, čo sme robili, aké akcie boli, viete, čo sme zažili, i príjemné, i nepríjemné. Som to riaditeľke hovoril, vtedy, že čo som pamätám 10 rokov dozadu, no tak sa chytala za hlavu, že ja si to môžem pamätať. Tak toto som veľmi absolvoval. Potom, viete, šport, hudba, umenie, svetová udalosti. Niektorý minule dal, že čo si bolo tam v novembri 82. roku. Čo bolo v novembri 82. Čo bolo, ja hovorím, a viete, že čo bolo 10. novembra? Nie, no tak Brežnev zomrel. Tak si môžete pamätať. Tak pamätám. A 2 dní sme mali potom stretnutie z knihovníckej nastavby 12. novembra 82 a sme sa stretli 11 v Hutníku. A keď po hodine, keď sme sa vyprávali tam rôzne udalosti, no čo sme zažili za tých 5 rokov, prišiel čašník a povedal, čo sa smejete? Ste boli prekvapení. Joj, Brežnev zomrel, tak sa nemôžeme smiať. Tak potom som ja zariadil, aj ten, ešte niekto tam súhlasil, aj dievčatá, čo tam boli, boli sme 2 chlapci, tam 9 dievčat, potom knihovnícka, tam väčšinou dievčatá boli, a tak sme hovorili, poďme preč odtiaľ. Dobre, áno, ideme. A sme odišli. Keď vám nedovolí zasmiať sa. Čo sa robí? Ďakujem vám za pekný večer. Čiže keby som vám povedala taký rok 1985, spomenuli by ste si tak na také nejaké významnejšie udalosti na Slovensku aj v zahraničí? No napríklad áno, na veľkú udalosť v živote, čo som povedal, že to neprekoná len pápežská návšteva asi. Čo sa stalo? Išlo o dni 5., 6., 7. júl 1985. Bolo 1000. výročie úmrtia svätého Metoda. Svätý Metod zomrel 6. apríla roku 885. A teda po 1100 rokoch bolo veľké výročie na Veľhrade. A tam som videl, ako komunizmom to všetko zatriasa. Tam vystúpili tam oficiálne, mal tam prísť pôvodne aj pápež, aj toto zišlo z toho, viete, potom tak bol tam biskup kardinál Tomášek z Prahy a boli tam, ako sa volali vtedy, Válek, minister kultúry Válek, hej, slovenský, a potom aj český. Teraz si nespomínam, jak sa volal. Válek, no. A viete, oni mali tam... Miroslav Válek. Ako? Miroslav Válek. A teraz on mal tam prejav a ten Miroslav Válek povedal tomu českému, že nechoď tam, lebo pohoríš. No skutočne pohorel. Válek si preložil nohu, hej, cez nohu a počúval len. A ten, viete, aké výhrážky tam dostával, on potom, tam bolo zo 250-300 tisíc ľudí. A som videl, no, tu sa komunizmus otriasa pomaly. Tam to začalo. Áno. To je veľká udalosť, čo si pamätám. Viete, v Československu, lebo to bolo, no, na Morave to bolo, ale toto si pamätám, viete, jak sme. Ja som si chcel miesto zabezpečiť, že by som mal pekný výhľad potom na Svätú omšu, bude hlavná všetko, sme boli celú noc tam. Tak som sa postavil ráno o 5:00. Viete, o 5:00 som sa postavil tam a vlastne som, okrem toho, keď potreboval som oskočiť na WC, tak zabezpečte tu miesto, som tam stal 6 hodín. Som spálený bol. Prišiel som do roboty na druhý deň a kolegyňa hovorí, ty kde si bol? Hovorím, tak som sa opaľoval. Kde? No, na tráve. No nevedel nikto z nich, že som bol na onom. A tam viete, čo tam hovorili? Prišli po skončení tejto akcie z Nemci, nemecká televízia, či chceme hovoriť do nemeckej televízie. Z toho 7. júla, už po obede, to bol tak 12:30, sme tam jedli, trošku obedovali. Ano. A my sme, stres. A potom sme sa tak hej, že áno, a poďme. Aký názor máte toto, viete, čo pre vás znamená viera a toto. A ja som tam odpovedal, už neviem presne, čo to bolo. Tak sme odpovedali, viete, a my sme večer boli vo francúzskej televízii, v nemeckej, potom hovorili, to prenašali, našťastie nie na maďarskej. No u nás nie, samozrejme. By vedeli ľudia, a viete čo? Keby boli vedeli, potom, keď prišla sloboda, teda o 5 rokov neskôr, teda v 90. roku som sa na to riaditeľky pýtal, a on, pani riaditeľka, povedzte mi úprimne, keby ste to boli vedeli, viete, že na akej akcii som ja bol, boli by ste ma vyhodili z knižnice? A ona hovorí, tak sa zamyslela vážne, a hovorí, no, páter Jelár, asi áno.
Áno, bola taká doba. Taká doba. Áno, že... No. Takže toto je veľká udalosť, to si pamätám v tomu roku 85 a potom taká smutná udalosť v rodine, otecko zomrel nám ako 19. septembra potom. No tak to je rodinná udalosť toto a toto. No, keď tak rozmýšľam nad tým, že vy si vlastne pamätáte všetky udalosti, čo sa udejú okolo vás, teda aj tie horšie, aj tie lepšie. Nie je to potom problém niesť takú ťarchu aj tých zlých skúseností, zlých udalostí, zlých zážitkov? Lebo vy to nemáte šancu vymazať z tej svojej pamäte. Niekto mi aj hovorí, však vymaž to z pamäte. Áno. Prečo toľko nosíš toto? Hovorím, to sa nedá, to je tam. To je tak, ako keby ste mi povedali, že tak nech fan Trnave, fan Slovanu, no ešte toto, ty so Slovanu fandil. Neexistuje. Viete, to je v krvi. Hej? Alebo fandí inej skupine, ak toto. Neexistuje. Viete, alebo v Brazílii, Holandsku fandí vo futbale, ale fandí iným. Nie, to sa nedá. To je vo vás, to je u vás toto. No a toto sa tiež nedá ako, ale pozor, keď ide o zlé veci a takto, to ja vypúšťam. Preto rád hovorím aj o odpúšťaní, aj veľa kážem o odpúšťaní, pretože ja to dokážem ako kňaz s tým sa vysporiadať, odpustiť a nespomíname ďalej. Odpustiť, viete, odpúšťanie je o čom? Odpúšťanie, koľkokrát vznikne zlá situácia a ľudia nevedia si to zabudnúť a po rokoch vyhazujú si jej, nebodaj manželia sú tak tí a toto. Áno, aj po 10 ročiach ešte sa vráti. A jaká hrozná situácia? Majetky, ľudia hovoria všetko. Viete, o čom je odpúšťanie? Odpúšťanie, viete, zoberme teraz, ja, pani redaktorka, na vás, ja vás urazím. Nie? Neurazím vás, dúfam. Tak to, no. Ale ja by som vás urazil, teda vo mne je neláska nejaká. Voči vám, teraz čisto teoreticky hovorím. Vy iste vás sa to dotkne a iste nebudete sa usmievať a budete tiež mať nejakú trošku nelásky aj voči mne. Hoci napríklad môžete mi hneď odpustiť. Aj zoberme, že tá neláska bude tiež vo vás. A teraz treba dať to do poriadku. Tak treba si odpustiť a teda urobiť treba to aj z jednej a z druhej strany. Z mojej aj z vašej. Ja som vás urazil, je potrebné, aby som vás odprosil. A vy, aby ste mi odpustili. Keď toto urobíme skutočne úprimne, vy a ja, hotovo, zacelené. Môžeme sa usmievať, podať si ruky a život je ďalej. A nespomíname na to. Iba, že by ste chceli vedieť, čo to som vám tam povedal pred 10 rokmi, no to poviem dátum možno. No toto už je asi nenormálne, že aj dátum som vám povedal. Ale ja sa tým nezaoberám. Som toto, že ja si to tam pamätám, že kde si sme boli a niekto ma urazil. Ale že nenesiete to ako ťarchu. Vôbec sa tým nezaťažujem. Vôbec som nezaťažený. Vôbec. Absolútne vypúšťam, hotovo. Pozrite, spovedi, koľko, že to zlo počúvate jedno na druhé. Počujete jedným uchom. Toto človeka poučím, povzbudím, čo je mojou úlohou spovedi, byť lekárom, zároveň pedagógom, psychológom, všetko. A aby ten človek dostal sa do stavu lásky. A ja, rozumiete, ja toto. Ja druhým uchom on. A je ďalší. Pred pesničkou ešte takú jednu skúšku urobíme. Vám poviem dátum môjho syna, vy skúsite povedať, že ktorý deň to bol. No dobre. No. Tak sa sústredte. 11. januára 1998. 11. januára 1998, hej? Áno. No, tak 11, 18, 25, tak presne si toho 11. januára si nepamätám, hej, že aký deň bol, ale viete, ja si pamätám nejaký deň, stačí jeden deň v tomu a viem, že 18. bola nedeľa, čiže 11. bola nedeľa. Áno. Je toto možné? No ešte keď mi poviete čas, tak by som už asi odpadla. Čas je len Pán Boh. A vy. Takže teraz ponúkneme našim poslucháčom hudobné osvieženie a taktiež kontakty k nám do štúdia. Po pesničke už môžete aj volať, vážení poslucháči, a vyskúšať treba z nášho hostia, či si naozaj skutočne dobre pamätá. Takže ak sa rozhodnete poslať otázku SMS-kou, posielajte ju na košický mobil 0914 186 229. A ak sa rozhodnete zatelefonovať k nám do košického štúdia, využite pevnú linku s číslom 055 729 65 43. Rádio Lumen.
że przyjdzie taki czas. Narodzi się Zbawiciel, zamieszka pośród nas. A słowo ciałem nocy tej stało się. I zamieszkało pośród ludzkich serc, spragnionych ludzkich serc. Już na początku było, wszystkiemu dało bieg. Z niego płynęło życie, ono światłością jest. A słowo ciałem nocy tej stało się. I zamieszkało pośród ludzkich serc, spragnionych ludzkich serc. Zamieszkało pośród ludzkich serc, spragnionych ludzkich serc. A słowo ciałem nocy się stało się. I zamieszkało pośród ludzkich serc, spragnionych ludzkich serc. Słowo ciałem nocy tej stało się. I zamieszkało pośród ludzkich serc, spragnionych ludzkich serc. A słowo ciałem nocy tej stało się. Zamieszkało pośród ludzkich serc, spragnionych ludzkich serc. Słowo ciałem nocy tej stało się. I zamieszkało pośród ludzkich serc. V dnešnom úvahovore, ktorý vysielame z Košického štúdia Rádia Lumen, hovoríme s reholníkom, dominikánom, páterom Hilarom Jozefom Štefurikom. Žasneme nad jeho pamäťou, ktorá dokáže zaznamenávať množstvo udalostí, ktoré sa udiali alebo aj dejú v súčasnosti. Páter Hilar taktiež dokáže k ľubovoľnému dátumu priradiť konkrétny deň v týždni, ktorý to bol, či pondelok, utorok alebo nejaký iný deň. V štúdiu tu nemá nič, má tu pero, akurát žiadne ťaháky, kde by mal nejaký trvalý kalendár. Takže len s týmito pomôckami dokáže určiť tieto dátumy, takže ako chcete vyskúšať, môžete, ak máte aj nejakú otázku na Pátra Hilera, samozrejme môžete tiež nám ju poslať alebo zatelefonovať. Ak chcete posielať SMS-ky, je tu číslo 0914 186 229 a ak chcete volať do štúdia na pevnú linku, využite číslo 055 729 65 43 a skúsime zdvihnúť telefón, ktorý nám práve zvoní. Dobrý večer vám želáme z Košického štúdia, nech sa páči. No, prosím vás, vyhlasíte teraz. Ja by som sa toho Pátra chcela spýtať, jaký deň bol 9.5.1935. Áno, 9.5.1935. No, tak teraz vám vysvetlím systém, ako to urobím, pretože samozrejme si to nepamätám. Keď chcem určiť tento dátum, 35. rok, ja som sa narodil v roku 56, tak musím
si posunúť tento rok do rokov 70., 80. A systém je taký, že každých 28 rokov sa opakuje. Čiže 35, konkrétne ja hovorím teraz, ako myslím. 45, 55, 63. Hej, to je zhoda. 63. rok ešte nepamätám veľmi, to som bol prvák, ale ten sa zhoduje, viete, s rokom 1991. A 1991 už mám v pamäti veľmi dobre. No. A si pamätám na Turíce, Sviatok Turíc, keď bolo 19. bolo, viete, boli Turíce, teda 12. bola nedeľa, týždeň dozadu, a 3 dni dozadu, 9. je štvrtok. Narodenila ste vo štvrtok. No tak, to som nevedela, no. Ďakujem pekne, ja som si vždy myslela, že som v nedeľu. Nie. Isto toto, viete, ten... Tak to je 9.5.35, to je štvrtok? Áno, isto štvrtok. To je na základe zhody rokov a tento rok sa zhoduje z roku 1991. A viete, ja si pamätám tam, kedy boli Turice, 19. mája. Čiže týždeň dozadu je 12. mája, teda tiež nedeľa, hej? A potom 3 dní musím tam odpočítať, aby bolo 9, 12, 9, takže 9. štvrtok. 10. 5. 11. sobota, 12. nedeľa, 19. nedeľa. Overená skúška správnosti. Takže isto máte to. Tak viete, takto určím dátum aj tých 60-70 rokov dozadu. Týmto spôsobom. Čiže štvrtok to bol. Tak to bol štvrtok. No, ďakujem vám pekne, nech sa vám darí. Dobrú noc. Dobrú noc, ďakujeme za zavolanie. Ďalšia otázka, kým nám teda zavolá niekto a už nám aj volá, takže ešte jeden telefonický hovor preberieme. Dobrý večer vám želáme z Košíc, nech sa páči. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus. Na veky amen. Tu je rodačka nedaleko od pána Pátra Hilára. Ja som z Giraltoviec. On je zo Zborova rodák. My sme sa s Pátrom Hilárom stretli nie na Slovensku, ale v Poľsku v roku 2008. Prvýkrát ten istý deň vo Vadoviciach a potom v Lagievnikách. Áno, a pamätám si ten deň, keď to bolo v sobotu 5. apríla. Áno, vy ste boli tam s dôchodcami zo Zvolena. Áno, s Patrom, vtedy ešte s bratom Brunom. Áno. Mala som so sebou synovca, ktorý chodil do 4. ročníka. Veľmi ste sa mu zapáčili. Hlavne ten máš veľký ruženec a vy ste mu povedali, že musí byť Dominikánom. Áno. Keď chce taký ruženec mať. Tie vtipy pri odchode nášho autobusa, ktoré ste nám hovorili, dodnes si pamätá a tak sa veľmi chváli, keď hovorí ten vtip. Vám poviem, ktorý som počul v Poľsku od jedného Pátra, ktorý žije zo Slovenska. Ešte hovorí, je zo Zborova, meno presne nevedel a ja som mu to presne povedala, dnes už vie aj meno. Dobre, takže má veľmi pekné zážitky s vami. Hovorí, nebol s nami Páter v autobuse, ale bolo to veľmi pekné. Takže veľmi pekne vám ďakujem za tie chvíle, lebo viem, že ženy vás skúšali, hovorili datumy narodenia detí svoje a vy ste im presne dni určili. No tak dobre, tak sa teším. Pozdravujem Giraltovce. Áno, ďakujem. Počúvajte, v Giraltovciach som hral futbal, raz som v živote hral futbal za Zborov v 75. roku a v Bardiovskom Novom Svete Zborov, ale Bardiovská Nová preto tam hrala, lebo mala zakázanú činnosť. A bolo to 2. mája v piatok 1975 a dal som tam 2 góly, sme vyhrali 2-1. No, ja lebo vtedy ste spomínali, áno, že ste aj so Železníkom hrali futbal, alebo také niečo. Áno, a v Železníku som dal 3 góly na koniec jesenia, potom ma preradili do Ačka. Áno, lebo vy ste nám ešte všetko hovorili tú históriu o vašej mamke, ako bola uväznená pre kňaza, keď ho vytali, keď išiel k vám do dediny, nastupoval. V 53. roku. Áno, takže požehnaný večer prajem a všetko najlepšie. Požehnaný večer aj vám želáme. Ďalšia otázka prišla SMS-kou. Milá Lumenko, prosím vášho hostia, či nemá v pamäti a nevie, či Ladislav Hanúc, kňaz, nemal rodinu vo Varíne. Pán Boh zapláti, je to moja veľká túžba vedieť. Podpísaná pani poslucháčka Hanusová. Tak niečo mi to meno hovorí, keď môžem povedať, ale neviem presne, ale pani Hanusová, môžem sa spýtať našich bratov niektorí v kláštore, lebo aj pôsobia v Žiline naši, Varíne, a mám tu vaše telefónne číslo, tak keby sme vedeli, tak vám to dám vedieť. Tak toľko môžem dať vám takú nejakú nádej, že to budeme. Popátrate vlastne.
Ďalšia SMS-ka. Milý otec Hilár, srdečne ťa pozdravuje tvoja spolužiačka Anička z Majcherova. Anička Majcherová z Bardejova. Ďakujem Bohu, že si náš spolužiak, si úžasný človek, takže odovzdávam. Zdvihneme telefón súčasne. Dobrý večer vám želáme z Košíc. Dobrý večer, nech sa páči. Ja by som mal jednu pripomienku. Áno. V roku 85 na Velehrade bol minister kultúry Českej republiky, volal sa pán Klusák. Klusák, áno. Dobre ste to pripomenuli. Áno. Dobre. Sedí ja Klusák. som tiež taký človek, že tiež si to trošku viac pamätám. Takže... A viete, môžem vám povedať takú vec, že on držal papiere, on nepovedal svätý, Cyril, svätý metód, a potom mu vypadli papiere. Tak on bol taký stremovaný. My vykrikovali, že svätý, nie? Áno, svätý. No. Potom mu a kde ste stáli? Prosím? Kde ste stáli pred tým? Ja som stál, viete, nedaleko stálo, tak tam boli tie, jak by som to teraz vysvetlil. No, ja som stál s čelom k oltáru, a ja takisto. Bazilika, tak na pravej strane. A na lavičke pred oltárom sedel Alek aj s Klusákom, hej? No, tak ja som tiež tak bol. No. Tak sme boli blízko seba. Tak sme boli vedľa seba, no. Áno. A okolo nás chodili eštebáci, a keď sme vykikovali ruky hore, že je svätý a tak, prišiel ku mne eštebák, hovorí, mohli by ste byť tichšie, hej? No, to je taká sranda. Aj sa bali, vtedy už boli podkurovaní komunizmus. No, ešte Kazaroli tam bol, hej? Kazaroli bol ešte, hej. A na druhý deň prišiel Kazaroli do Trnavy, hej? Áno. Mal u svätého Mikuláša mal omšu. A my sme boli na bicykloch, hej, z Trnavy ako. No a sme prišli a ráno mama ma budí, že o 7:30 má Kazaroli u Mikuláša omšu, tak som bol ako 20, koľko som mal vtedy, ja neviem, 23 vtedy asi. No tak som poslednýkrát ministroval. A tak slávnostne, hej, takže len toho Klusáka som chcel, že som dobre, ďakujem vám pekne. Toto tam rozmýšľali. Prosím vás, a vy ste odkiaľ? No, ja som pôvodne Michalovčan, potom som býval v Trnave, teraz bývam v Trenčine. No ja ináč som veľký fanúšik Trnavy vo futbale. Hej. A teraz som, viete, aj slzy mi vyšli, keď som sa dozvedel 1. februára zomrel Láco Kuna. Viete, to bol skutočne elegantne, a jak som hrali futbal, viete, vtedy on 2 góly dal. A za Adamcom ešte. Za Adamcom, Dobiašom, to boli hráči. Tak, no. Dobre, ďakujeme vám veľmi pekne. Dobre, ďakujem vám. Ďakujeme za informáciu. Pánom Bohom. Pánom Bohom. Ďalšia otázka. Milý páter Hilár, pamätáte si, kedy som ukončil moje pôsobenie ako organista? V ktorom roku v Dunajskej Lužnej? Pozdravujem z Viedne, Jan s manželkou. Takže zrejme niekto, koho poznáte pravdepodobne. Áno, to je organista z Rovinky, až to ani neviem teraz už priezvisko Janko, ale kedy ukončil? V ktorom roku ukončil? V ktorom roku? No, on odišiel potom tak nejak študovať. To je SMS-ka? Áno, to SMS-ka prišla, áno. No, je to asi rok 2001. 2001, ja som bol tam do roku 2003. V Dunajskej Lužnej som pôsobil od 2. júla 96 do 1. septembra 2003. A on tam hral tak a bol ešte aj na tých púťach hral. No, asi 2001 je to. Nemôžu nám potvrdiť, lebo nie je na linke, ale... Dáme zase... No. Necháme si tú SMS-ku a potvrdia nám potom. Takže opäť volá niekto. Skúsime dvihnúť telefon. Dobrý večer vám želáme z Košíc. Nech sa páči. Dobrý večer. Ja by som chcela pozdraviť pátra Hilára. Som z... Nech sa páči. Ak vás môžem poprosiť, stíšte rádio a taktiež všetci, ktorí nám voláte, aby sme nemali spätnú väzbu. Poprosím, áno. Áno, a nie som rodáčka zo Zborova, ale bývala som od 68. roku v Zborove. Pátra Hilára poznám, ja som bola 6, on bol 9. A má veľa, sledovala som jeho cestu v Dunajskej Lužnej v Zvolenie, keď bol v Košiciach. Keď som v Košiciach, vždy idem na svätú omšu, aj mnoho iných ctiteľiek. A stretli sme sa v Lastovciach. Nepamätám sa, v ktorom roku to bolo. Bolo to po revolúcii na vysviacke jedného kňaza, ktorý študoval tajne v Taliansku. Viem presný dátum. Nechcem presný dátum, iba som chcela pozdraviť.
A bola som aj na Svätej omši teraz na Silvestra, kde tiež bol účastník, tak by som ho chcela iba pozdraviť. Dobre, ďakujem pekne. A bolo to v nedeľu 6. mája 1990 v Lastovciach. Bolo to Palko, už teraz neviem, on v Ríme je momentálne. Áno, presne tak. No už teda, tak to je to. Ale je to 6. maj 90, tak no pekne, ďakujem. Takže ho pozdravujem zo Zborova, hej. Hoci nebývame teraz v Zborove a má aj tu v okolí vo Veľkých Ozorovciach Gabika Kertisová, ktorá je v Košici a keď je, tak ako vždy príde na Svätú omšu. Mnohých pritiahol do Bohu bližšie. Áno. A mal tu aj chorobu veľkú. Tak to je veľmi dobré. No, tak týmto viete presvedčiť. Tak pozdravujem ešte raz. Áno, ďakujeme vám pekne. S Pánom Bohom, dovidenia. Niekto nám zatelefonoval na mobil, takže nám zrušil SMS-ku. Opäť nabehla, takže srdečne pozdravujem a chcela by som vedieť, aký deň bol môj deň narodenia, 2. júl 1942. Ďakujem. Podpísaná je pani Elena. 2. júl 1942. Áno, tak to potom mám odpovedať, alebo... Teraz, alebo počúva nás tá pani poslucháčka. Ja počúvam. Tak zase je tu zhoda rokov po 28, takže to je zhodné s rokom 1970, takisto aj 81 a takto. A ja si tam pamätám spustu dní z tých rokov a viem, že 2. bol štvrtok, tak je to štvrtok. Zaujímavé, že už 2. štvrtok v podstate, áno. Opäť zdvihneme telefón. Dobrý večer vám želáme z Košického štúdia. Nech sa páči. Dobrý večer. Dobrý večer vám prajem všetkým. Aj Pátrovi Hilárovi, všetkých, ktorí počúvajú. Chcela by som sa spýtať, 27.2.1942, aký bol deň? 27.2., hej? Áno. 1942. Dobre. Takže zase to je podľa toho roku 81, to sú zhodné roky, ako viete, alebo 87. Ja idem tam pamäťou do týchto rokov a viem, že 29. Bolo v nedeľu, hoci tam 29 bolo v 1. marca, čiže 28. bolo v sobotu, 27. bol piatok. Tak piatok. Ja vám veľmi pekne ďakujem. Ešte raz, pýtam sa, po koľkých rokoch sa to opakuje? Každých 28 rokov sa opakuje. 28. Ja vám veľmi pekne ďakujem. Prajem príjemný večer. Prajem vám príjemný večer. Do počutia. Ďalšia požiadavka SMS-ková. Vás prosia, aby ste povedali, aký deň bol 27. október 1961. 7. október 1961. No, takže zase tu ideme do roku 1900 napríklad 50, do roku 1989, lebo to je zhodný. Zase tých 28 rokov sa opakuje. A idem do roku 89. A si pamätám takú situáciu, teda aj vám, poslucháčovi, to hovorím, keď som svojej mamke povedal presne na 6. výročie kňazstva, že som kňazom, ona 6 rokov nevedela. Teraz, keď ma je počúva, tak to ona sa teraz usmeje. A bolo to 21. októbra 1989 a bola sobota. Čiže o týždeň bolo 28. sobota a 27. bol piatok. Aj v 61. bol piatok. Piatok ste narodení. Takže sme odpovedali na ďalšiu SMS-ku. Ešte zdvihneme telefón. Dobrý večer vám želáme z Košíc. Nech sa páči. Dobrý večer, prajem. Tu sa poslúchať zo Starej Ľubovne. 6. júl 1974. 6. júl 1974, áno. Predstavte si, presne ten si pamätám. Udala sa, ja som veľký fanúšik Brazílie a Holandska a 6. bola sobota a Brazília hrala o 3. miesto s Polskom. Ale Latov, futbalista perfektný polský, im dal gól, tak prehrala Brazília 1-0. Takže Poľsko bolo 3. a Brazília bola 4. Akože sklamala tam a to bolo teda v sobotu 6. júla. Na druhý deň bolo finále Holandsko-Nemecko, ja som veľký fanúšik Holandska a Holandsko, aj keď vyhrávalo 1-0 v prvej minúte, prehralo nakoniec 2-1 nespravodivo, to je športová nespravodivosť, lebo boli najlepší na svete Holanďania na čele s Johanom Cruyffom, no ale taký je futbal. Hra sa na góly, nie na šance. Áno, lebo ja to
deň mojej svadby. No, tak vám blahoželám. Ďakujem. Ďakujeme tiež. Dovidenia, do počutia. Dobrú noc. Takže naozaj to musela byť svadba, teda sobota, keď to bola svadba. No, tak to uveríme. Opäť nám niekto zvoní na pevnú linku 055 729 65 43, takže zdvihneme telefón. Dobrý večer vám želáme z Košíc, nech sa páči. Dobrý večer. Dobrý večer, prajem. Trošičku stíšte, prosím, rádio, aby sme nemali spätnú väzbu. Haló? Áno, sme tu, počúvame, nech sa páči. No, takže ja... Len poprosím, trošku stíšte rádio, lebo nám to potom tak väzbí. Trošku stíšte rádio a len cez telefón sa pýtajte. Ja totiž nemám pustené rádio. Aha, to je zvláštne, alebo niekde... No teraz počuť dobre. Takže tak. Áno. Ale ja som chcela som sa opýtať Pátra Hilára, že či na tom Velehrade si všimol aj vojakov, lebo však tam bolo plno vojakov na streche. No. A potom ešte skutočne som až skoro zachrípla, keď som tam kričala, kde je Svätý Otec? No vidíte, tak... Nie, no, viete čo, nepamätám si na tých vojakov, no tam bolo strašne veľa ľudí, no asi som ich videl tiež, ale momentálne si nepamätám. Ja som si skôr tak políciu som si všimol, teda tých eštebákov, a oni boli takí, tam, viete, stáli, nič nerobili, tichočko boli ako také nejaké, pokorení boli. No a tak ešte som chcela povedať, že dačo máme aj trošku spoločné, pretože ja som totiž tiež terciárka dominikánska. Áno. A raz mesačne chodím teda do Košic na stretnutie do kláštora. A poznám otca Hyacinta. Bol našim asistentom. Aquinasa bol našim exercitátorom v Prešove a tak, takže žijem, alebo snažím sa žiť ten dominikánsky život. A som až z východu Podsnínskeho kameňa. Ináč sestra Monika. Dobre. No dobre. Dobre, tak ďakujem pekne. Ďakujeme pekne za váš príspevok. S Pánom Bohom, do počutia. Ďalšia otázka, požehnaný večer. Chcem sa opýtať, a niekto nám zatelefonoval, tým pádom nám zrušil SMS-ku, takže ešte raz. Požehnaný večer, chcem sa opýtať Pátra Hilára, vášho hostia, či pôsobil v roku 1997 vo farnosti svätého Mikuláša v Prešove. Ak áno, tak ho pozdravujeme a spomíname. Môžem odpovedať? Áno. Nepôsobil som tam ja, ale môj brat Pavol. Môj brat Pavol bol vysvetený 21. júna 1997 a od 1. júla 1997 do 30. júna 1998 pôsobil v Prešove ako kaplan. Čiže to je môj brat Pavol Štefurík. Ja som páter Hilár Jozef Štefurík a on je Pavol Štefurík. Teraz pôsobí v Brestove, pôsobil potom 9 rokov v Kazimíri pri Trebišove a teraz pôsobí v Brestove v Prešove dekanát Prešov Solivar. Takže bol to môj brat. Hovoria, že je Hilár druhý, niektorí. Takže odozdajte pozdrav teda svojmu bratovi od Prešovčanov. Áno, odozdávam teda pozdravujem brata Pavla. Zároveň. Možno ma počúva tiež. Tak. Ďalšia SMS-ka. Srdečný pozdrav pre Pátra Hilára od rodiny, ktorú navštívil 20. novembra 2011. Tak teraz sa už len cez dátumy budete. Vlastne 20. novembra 2011. Áno. Rodina, ktorú ste v ten deň navštívili, vás teda pozdravuje. Tak toto je hlavolám teraz, kde ste mohli byť 20. novembra 2011. Tak si pamätám, bol som u svojho brata kázať na odpuste, a to konkrétne v Mirkovciach. Bola to nedeľa a bol som zrejme na obed, už viem, o koho tam ide, teraz nespomínam si meno, lebo ja na mena a priezviska mám veľmi slabú pamäť, to je úplne opačné ako s tými datumami, ale pozdravujem vás pekne a pozdravte aj mojho brata Pavla
A spomínam si na to jasné, prežili sme pekné popoludnie na odpuste v Mirkovciach 20. novembra 2011. Tam bol odpust Krista Kráľa. Tak vás pozdravujem. O chvíľočku si pustíme trošku hudby, takže ešte jeden pozdrav je tu. Páter Hilár, počúvam vás. Srdečne vás pozdravujem. Pani Eva Valeková vás pozdravuje. Áno, zozvolená. Pani Valeková, pozdravujem vás. Zvon je jednou z mála vzácnych pamiatok, ktoré každého človeka sprevádzajú nepretržite, v deň všedný i sviatočný a k ľudskému srdcu prehovára vždy rečou vítanou a dobrou. S Jurajom Gembickým sa v novom seriálovom cykle Naše zvony a ich zvonári vyberieme po stopách odlievania zvonov a ich histórie na Slovensku. V sobotu na poludnie a v piatok predpoludním si predstavíme zvony, ktoré zaznievajú z Urbanovej veže v Košiciach. V sobotu večer nahliadneme do zákulisia príprav biblických olympiád na Slovensku pre základné a stredné školy. O tom, ako to všetko vzniká a pripravuje sa, budeme spoločne rozprávať s mojimi hostiami, organizátormi súťaže. V sobotu večer o 8:30 v relácii Od ducha k duchu. Na stretnutie sa teší Pavol Jurčaga. Život prináša rôzne situácie. Niekedy stačí okamih, inokedy to trvá dlhšie a zdravý človek sa ocitne na vozíčku. Dôležité však je nevzdávať sa a nájsť v sebe silu pomáhať iným. Príkladom je Milan Váčok, ktorého pred pár rokmi spoznal Viktor Welty. Ako vozíčkár založil v roku 2004 neziskovú organizáciu, ktorá sa od prvopočiatku hneď začala zaoberať tvorbou katalógu pre ťažko zdravotne postihnutých, kde išlo o pomôcky pre nich. Hoci už nie je medzi nami, nezisková organizácia funguje ďalej a podáva pomocnú ruku ťažko zdravotne postihnutým, ale nie len im. Viac sa dozviete v relácii Svetlo nádeje v nedeľu o 15:30. Na naše veľké potešenie v apríli roku 2009 nám kongregácia pre kauzy svätých udelila povolenie dekretom z 28. marca roku 2009, že kauza, ktorá primárne začala ako štúdium svetosti Anky Kolesárovej, môže pokračovať tzv. Per martyriam, že bola oficiálne, sa predpokladá, je považovaná za mučeníčku. Doktor Juraj Jurica, vicepostulátor beatifikácie Anky Kolesárovej, nám v nedeľu večer v relácii Karmel porozpráva o diecéznej fáze tohto procesu, ktorá bola ukončená odovzdaním kompletných spisových materiálov na kongregáciu pre kauzy svätých v Ríme 8. decembra v minulom roku. Hovorím žene, hľadám od rána, v tom zbledol som a šepnem pre Pána, lebo čo hľadám? V hlave čierna diera a nepríjemný pocit ma hneď zviera. Zrazu mi svitne, jasné, celý deň ja hľadám námet na pieseň. Pamäť, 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 pamäť. Čísla si zatiaľ ešte pamätám, dokedy ale, nuž to neviem sám. Pamäť, konečne mám ten správny námet. Najhoršie je to veru s menami, ako sa volá sused nad nami. Tak ako strom, no neviem, smrek či breza, nik by sa vo mne krvi nedorezal. A čo ten slávny spevák Tatra Mátra, neprídem na to meno ani do zajtra. Pamäť, pamäť, veď je to predsa skvelý námet. Pamäť, pamäť, krížovke slovo presne na päť. Čísla si zatiaľ ešte pamätám, dokedy ale, nuž to neviem sám. Pamäť, konečne mám ten správny námet.
Najťažšie je to veru s menami a ako zladiť mená s tvárami. To je len začiatok a čo bude potom? A moja pamäť pokrýva sa potom. Včera som prežil chvíľu zdesenia, chcel som sa predstaviť a zrazu amen tma. Pamäť, veď je to predsa skvelý námet. Pamäť, krížovke slovo presne na 5. Čísla si zatiaľ ešte pamätám, dokedy ale už to neviem sám. Pamäť, konečne mám ten správny námet. Konečne mám ten správny námet. A na druhej strane, bez pamäti, všakže ten život krajšie letí. Dnes hovoríme o možnostiach ľudskej pamäte s dominikánskym kňazom Pátrom Hilárom Jozefom Štefurikom. Využívame jeho dar, geniálnu pamäť, aby sme si pripomenuli rôzne udalosti a dátumy. Kontakty k nám do štúdia, ak teda chcete aj vy preveriť osobne, či hovoríme pravdu, sú pre SMS-ky 0914 186 229 a pre priame volania je tu pevná linka 055 729 65 43 a niekoho už máme na linke. Dobrý večer vám želáme z Košíc. Prerušila sa medzi tým linka, takže ideme na SMS-ky. Viete mi povedať, ktorý deň pripadol 2. november 1976 a niečo zaujímavé z toho dňa? 2. november 76, áno, nech sa páči. Tak je to útorok. Si pamätám, v týždni ja som chodil na knihovnícku na stavbu do Košic, tu v Košiciach a 3., 4., 5. sme boli na takých literárnych cestách po Slovensku a to bolo stredu, štvrtok, piatok. Takže 2. novembra bol útorok. A potom v 76. roku, to v tom novembri, potom toho 21. novembra v nedeľu, čo som už spomínal tu, bola mamka aj otec za mnou v Prešove. Na obed prišli nečakane, potom som ich vyprevádil o 5. tam pri kostole svätého Mikuláša. Tak tam si pamätám takú vec. Hej. Bol som už reholník práve. V tom roku 15. februára 76 som vstúpil do rehole. Opäť dáme priestor telefónu. Dobrý večer vám želáme z Košíc. Nech sa páči. Dobrý večer. Pozdravím vám všetkých a chcela by som 28. júl 51. 8. júl 1951, áno? Áno. Tak to si nepamätám, som nežil, ale tých 28 rokov sa opakuje. Áno. Takže ideme do roku 73, viete, a 79, to sú zhodné roky. A tam si pamätám, napríklad sme hrali s Poliakmi futbal. Doma sme hrali futbal, odvetu s Poliakmi. A sme remizovali 1-1, ja som dal vyrovnávajúci gól. A to bolo 29. júla, bola nedeľa, 28 bola sobota. Takže vy, alebo kto ste narodení? Ja som mám 60 rokov a doteraz nevedela som, ani mamka už nevedela, že kedy som sa narodila a že pravdepodobne v sobotu alebo v nedeľu. No tak sobota, no to je to isté. A chcem vám povedať ešte takú vec, že 28. júla 1914 vybuchla prvá svetová vojna. Áno. Teda vypukla. A 27. október 79. A 20. moment, si to vyjadzujem, 27. Áno, október 79. Október 1979. 28. bola nedeľa, 27. sobota. Nebol nejaký sobáš? Nie, sobota to bola. Sobota som nevedela, či ja som sobotu narodila, či v nedeľu. No, sobotu. A ja som totiž sa vrátil z vojenčiny a 3. v stredu, 3. októbra som nastúpil do zamestnania. No a v roku 82. apríl 26. 26. Áno. Sobota by nemala. 26. apríla 1982. Tak 11. apríla v 82. roku bola Veľká noc. Čiže 18.25 sú nedele a 26 je pondelok, nie sobota. Pondelok. Pán Boh zaplať. Rada som chodila tam do Dominikánok, aj do kaplnka, lebo v Košiciach sa tak dobre nepamätám. Hej. No, takže Pán Boh zaplať za všetko. Prajem vám veľa šťastia, zdravia. Ďakujem pekne. Ďakujeme pekne. Do počutia.
Ďalšia otázka. Milý páter Hilár, som narodená 4.6.1946. Ktorý deň to bol? Pán Boh zaplať. Čiže 4.6.46. Tak ja idem do roku 1974, to je zhodný rok, hej, tých 28 sa opakuje. A tam spustu dní si pamätám, v júni v 74. roku, lebo to je zhoda. No a viem, prvého bolo sobotu, si na to pamätám, druhá nedeľa sme hrali futbal, tretieho bol pondelok, štvrtého bol útorok. Takže štvrtého bol útorok a potom začali majstrovstvá sveta v Nemecku, kde Holandsko hralo 15. s Uruguayom a Johnny Depp dal 2 góly. To som sa tešil na to. No, ale tak tu je toto. Tu je 4. júna 46, tak to je útorok. No a máte tú skúšku priamo od spolubratov. Pochválený buď Ježiš Kristus, pozdravujem vás. Pani redaktorka, aj teba, brat Hilár. Skúšam svojho rehoľného spolubrata. V roku 1985 som mal 8 rokov. Boli sme majstri sveta v hokeji. Aký bol dátum? Vďaka spolubrat Andrej z Košického konventu. No tak skúšajú vás aj spolubratia. Skúšajú, áno. A bolo, keď sa nemýlim, vyhrali sme majstri sveta a vyhrali sme s Kanadou 5-2 alebo 5-3. Šejba dal Kanade 3 góly, to bol pardubický útočník a myslím, že to bolo 3. mája. Začiatkom mája, teraz nemám myslím, že to bolo 3. mája. No, tak dobre. Andrej, pozdravujem ťa. Vás breholi ako chodiacu kroniku používajú. No, oni vedia, no. Tak zase sme pri 85. roku. Áno, to je zaujímavý dátum. No. Takže musím si zistiť, Andrejovi musím tu prisľúbiť, zistiť presný dátum, ale myslím, že 3. máj je to, 2. alebo 3. máj. No, tak už nemám istotu. No. A vtedy, to je boli sme poslednýkrát československí majstri. Že sme boli majstri v roku 2002, 11. mája. Teraz bude 10 rokov, to je slovenský. Ale toto bol československý, posledný titul. My sme boli, Československo bolo majstrom v roku 47, 49, to si nepamätám, ale to bolo tak. A potom si pamätám už 72, 76, 77 a 85. Čiže 6 krát sme boli majstri sveta Československo. OK. Vás by mali angažovať, aby ste napísali kroniku hokeja a futbalu československého. No. Takže zdvihneme opäť telefón. Dobrý večer vám želáme z Košíc, nech sa páči. Pochválený buď Ježiš Kristus. Na veky amen. Tu je Trenčín. Pozdravujem Trenčín. Narodil som sa 30. júla 1933. No. Ktorý deň to bol? Ktorý to bol, no. Narodili ste sa ináč mimochodom v tom roku, keď sa narodil aj arcibiskup Ján Sokol. On sa narodil 9. Áno, o 2 mesiace. Áno, no. A tento rok, ja viem, viete, že je zhodný, ja to mám overené už, taký ten frekventovaný rok, hej, aj Hitler sa dostal moci. No, tak toto. Je to zhodný z rokov 72 a ja idem pamäťou do toho roku a viem, že 16., 23., 30. bola nedeľa, tak v nedeľu ste sa narodili. Presne nedeľu mal primície pán biskup Feranec v Pobedime. No predstavte si, tak potom skúška sedí. Áno, áno. Výborne, no tak vidíte, takže a ináč je 30. je, čo to je, Libuše, nie? Libuša. No, neviem. S pánom Bohom zdraví vás 53-ročný organista. Tak vás pozdravujem a teším sa. A ešte vás prosím, 25. septembra 37. Jaký deň to bol? 37, tak ideme 37, musíme si to 28 rokov posunúť, takže 47, 57, 65 to je ako 82. rok a v 82. roku si pamätám, jak som vyhral v type súťaž a bol som vylosovaný, to bolo v type, časopis typ a to bolo 29. septembra v stredu, čiže 29 bolo streda, 4 dní dozadu, tak sobota. Sobota. Áno. Tak to sa narodila moja manželka. Áno, a ona vie, že sobota bola. Prosím? Ona vie, že bola sobota. No, nevie. Hej. Práve, že nevieme. Ale ja viem presne, lebo pán biskup mal primície tedy. Takže tak, hej. No. A tá pani porodná asistentka nemohla ísť na tie primície,
lebo som ju zdržal. Áno. No tak pozdravujem. S Bohom a Trenčín pozdravujem. Ďalšia otázka SMS-ková. Moja dcéra sa narodila 22. marca 1984. Neviem, aký to bol deň, takže prosia vás, aby ste im povedali 22. marec 1984. Tak v tom čase som bol už kňazom, tajným samozrejme, a bol som na Mánemeru v Prešove. A si pamätám, 19. bolo Jozefa, bolo v pondelok, čiže veľmi rýchlo to určíme. 20. bolo útorok, 21. streda, 22. štvrtok a 22. piatok. Neuveriteľné pre nás. 19, 20, 21, ešte raz. 19, 20, 21 a 22, moment, čo som povedal, piatok, štvrtok? Áno, piatok myslím. Štvrtok, pozor. Ešte raz. Pondelok bolo 19. Nahlas. 20. bolo v útorok, 21 streda a 22 štvrtok. Áno, tak štvrtok. Opäť nám niekto telefonuje. Dobrý večer vám želáme z Košického štúdia Rádia Lumen. Nech sa páči. Na veky amen. Posluchačka z Bardejova. Bardejov, zdravím. Vám dátum? 28.9.51. Áno. To je ako 73. rok. Si pamätám na futbalový zápas v Zborove, keď sme vyhrali s Ľuboticami 4-2. Mali sme zeleno-biele dresy. A bola nedeľa 30. a 28. piatok. Tak v piatok ste, alebo kto to je narodený? Piatok, áno? Áno. V 51. roku. 51. Hej, áno. 28. september. Posluchačka z Bardejovskej Novej Vsi, ale v Bardejove. No, tak pozdravujem, vidíte, sme rodní. Počúvam vás, takže požehnaný. Tak pozdravujem. Večer vám prajem. Požehnaný večer aj vám, s Pánom Bohom. Ďalej prišla nám SMS-ka, 2 dátumy sú tu. Takže aký deň bol najprv teda 26.4.1956? Môj rok narodenia. Vážne? Áno. Tak ideme, to je ako 15, 22 bolo v nedeľu, 3, 4, 5, 6 štvrtok. A potom ešte manželov dátum narodenia 26.8.1955 a súčasne teda poslucháčka vás prosí o modlitbu za uzdravenie. Podpísaná poslucháčka Hela z Kisúc. Hela, dobre, tak budem sa modliť za vás, alebo keď to... No a teraz, manžel 83, tak toto je piatok. 26. august 55 je piatok. A 26. apríl 56, ja som ináč, keď ma počúva táto pani Helenka, tak som sme jeden ročník. Ja som 9. marec 56. A vy ste 26. apríl. Takže 26. apríla bol štvrtok. Opäť zdvihneme telefón. Dobrý večer vám želáme z Košíc. Nech sa páči. Dobrý večer. Nikto tam nie je, takže ideme na SMS-ky. Dobrý večer. Aký deň bol? 9.2.1967. 9.2.1967. No, tak môj brat Pavol, kňaz, sa narodil 1. januára 67 a bola nedeľa. Čiže idem tak, teraz sa pohrám, blízko je február, tak sa pohrám tak, že 1. bola nedeľa, 29 nedeľa, január. 30 pondelok, 31 útorok, 1. streda, 2. štvrtok, 9. štvrtok. A chcem vám povedať, to je SMS-ka? Áno, SMS-ka, ale 67 rok. 67. Áno. Že pani redaktorka je narodená tiež 9. februára, no nepoviem, ktorý rok. Je Zdenko, vtedy je Zdenko. Áno, takže ste povedali, ktorý deň to bol. Hej, štvrtok. 9.2.67 je štvrtok. Dobre, ďalší dátum je tu 10.7.68. 10.7.68. 10.7. 68, áno. Tak 10.7. to je ako 74. rok streda. A 21. augusta prišli k nám Rusi. Tiež bola streda. Ďalší dátum 19. februára 19.2.1971. 19. februára. Tak 21 bolo v nedeľu, piatok. Ďalší 29.10.1945.
45, to je ako 73. Pondelok. 27.4.1945. 27.4. Áno. 1945. 29 bola nedeľa, piatok. Opäť zdvihneme telefón. Dobrý večer vám želáme z Košíc. Nech sa páči. Áno, Pavle, dobrý večer. Dobrý večer. Ja by som sa chcel opýtať pátra kedy bolo 15.7.1941. Hej, to je ako 69. rok zhodný aj so 75. Tak viem, že 13. bola nedeľa, 15. bol útorok. Áno, dobre, je to tak. Hej, nepomýlili ste sa. A ešte by som sa chcel opýtať 28. októbra 1946. 1946. 28. október 46. Hej, tak prvého bol útorok, 29 bol útorok, pondelok to bolo, áno, a 21. januára 1945, tak 28 bola 29 bol pondelok, takže 8 nedeľa. Tak sestra sa narodila v nedeľu, brat pondelok a ja v útorok. Áno. Dobre, veľmi pekne vám ďakujem. Áno, ďakujeme. Podobne, pekný večer, do počutia. No ešte stihneme azda nejaký ten dátum. Máme ešte asi 3-4 minútky. Zazvonili mi na mobil. Takže ešte raz, ktorý deň pripadol na 18. január a niečo zaujímavé z tohto dňa. Ale nie je tu rok. Ktorý deň pripadol na 18. január a niečo z tohto... Tak 18. január môže byť hocikedy, keď nemáme rok. To je rok, čo sa stalo niečo. Napríklad Palach sa upálil 16. januára 69. a 20. zomrel. Čiže, ale konkrétne 18. neviem, nie je rok, Nie je rok, takže ťažko. Asi zabudli napísať, tak nevadí. Zdvihneme ešte telefón. Dobrý večer vám želáme z Košíc. Dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer prajem. Chcela by som sa opýtať ja tiež na 20.11.1950. 250, áno. Takže to je ako rok 72, 6, 13, 20. No zhodou okolností 6. si pamätám, jak bola na námestí v Bardejove. Nás vyhnali oslovovať Vosor. No takže pondelok narodená ste, alebo kto to? Pondelok? Áno. Pondelok. A ešte môžem sa spýtať. 17.12.1952. 52. To je ako 80. rok, to je zhodný rok s 80. A viem, že 14. bolo v nedeľu, čiže 15, 16, 17 streda. Stredu? Áno. A ešte jedno by som mala. 4.7.1957. Áno, to je ako 74. rok. 3. hralo Holandsko s Brazíliou. Vyhralo 2-0. Štvrtok. Veľmi pekne vám ďakujem. No, tak majte sa dobre. Do počutia. Do počutia. Takže poprosím, a už asi len expresne vás poprosím, páter Hilár, 17. jún 1952 vás tu prosia. 17. jún 1952 a veľmi pekne vám ďakujú. Áno, tak v 80. to je ako 80. rok, ideme 75. Takže ideme do 15. 15. bolo v nedeľu, teda zoberieme takto, 15. v nedeľu, útorok. Takže útorok. No, zrejme nám už viac z týchto čísiel nevojde do dnešného vysielania, ale ak budete mať chvíľku voľna, niektorý voľnejší večer, tak veľmi radi vás privítame opäť v Košickom štúdiu Rádia Lumen. Ešte je tu je tu ešte množstvo SMS-iek, ktoré si zaarchivujeme a odpovieme vlastne na ďalšom stretnutí. Pozdravuje vás aj pani Mária Bašistová z Liptovských Sliačov, rodáčka. Takže odovzdávam pozdraví. Máte ešte niekoľko pozdravov, ktoré vám pošlem potom prostredníctvom mailu.
Takže cez dátumy a čísla sme vlastne prešli do finále našej dnešnej relácie. Za zaujímavý večer by som sa rada poďakovala nášmu dnešnému hostovi, pátrovi Hilárovi Jozefovi Štefuríkovi z košickej komunity reholníkov Dominikánov. Ďakujem ešte raz veľmi pekne za návštevu v štúdiu. Vám, vážni poslucháči, ďakujeme za pozornosť. Za mixážnym pultom bol kolega Robert Majdák a reláciu vás prevádzala redaktorka Mária Čigášova. Dobrú noc a do počutia. Down